Tak dnes budeme natočit sám. Ale jako děvčinou. Repete. Jaj, to má mám strašně rozhlednu. Poslání nepřijde. Vidíte toto? Jméno? Toto? Tak to jsem já pozitivní. To si beta jméno. A musím maličko mít opět. Takže pozitivní to je mimo. Jdeme hotovi. Tady se hotovi. Jako se dáme tam nejlá. Je například nevím, že to nemělo jako co by se dalo. Můžete to počít. Karena dia suka macam dia juga total masuk dalam. Kalau Vika sini ideme plachka. Ideme dvaja. Nevysereme si na to. Prostě budeme hrát. A já se nenaserem na to. Jinak kopím úplnou prdelu. Takže potom to vystřihne. A mi potom pohodám, že na Discordu to dělá. A potom mě že to bylo zadavek. Nepokakať sa nemůže. Normálně zober klíč a jdeme vyrazit dveře. No pomůž, buď. Repete. Protože píš to repete. Dá to repete. Repete. Hej, repete. Tam tu prozradal si. Kačatý. Kámo, nič. Trdla je... Víš to. Pojď pro teba. Máte mé? Dobrý. Jo, ty jsi byl takhle, já jsem... mě to seká. Ty jsi byl tak a ty... Co se zazou? A ty jsi byl takhle, že poslouchám tě plus komuniku. Hru. 15 sekundová hra. A je to to. Tam je někdo pští.
Kamo. Ja to teraz zapnem, kamo. Vieš čo, repete, chod tam ty. Ja tam nejdem, ja to nebudu. Ja tam nebudem, lebo tak poserem, alebo som kakoko. No, takže... Mateme, môžeme ťa poprosiť, alebo si bol trochu ticho a si nás poprosím? No kde je ten kľúč? Kde je? Kde je? Kam zmizol? On utekol. Kde pst? Ten pšt malý. Káv te zdrhol do prdele. Či... No, pardon. Akože ho nemám. On to odpoj... Ja ho zabijem. Ja viem, on to odpojil. Ja som nie taký sprostý. A viete čo, ja sa aj vyserem. Počkaj, ja to... Ne, my sme tu viacej. Sme tu, ale... Neříkaj mi, že si zomrel. To vieš čo, sa vykašľu na neho, ide dopredu. Ja sa na ne proste vyserem. Repete proste som. Mám 25 korún, takže... No tak netrvá mi ešte. Repete. Ale reálne som sám. Ja som to vedel. Ja som sám. Resu. Ja som to vedel. Že som sám. Lebo to si hovoril, či to odpojil, alebo neodpojil. Zabiłem. Gipst. Wody. Nie. On nám tu často pavouček, to čo robí vždycky na mňa. To je taký úsmev. To vidím, ja vidím seba na kameru, viete, že som. Aj mňa asi nebudete, lebo keď to dám na YouTube. Dúfam, neposerete, lebo je to horor, jak som vám hovoril na začiatku. To je hneď ten hororovka. Tak som vám hovoril, že to sem. To sa pokakal. Nič, to je proste perfekt. Tam bol proste aký prdál, nič som tam nenašel, ne. Ja si tu pořádám všetko. Kamo, ja dojdem do lakej chodby a najednou nic. What? Večer sa spávnu. Ja upečiem. Dobre. Jo. Jak? Ja som sa pokakal. Nenávidím hororovky. Ja zabil Rú. Ja som... Vymi... Audros, kamo.
Repete. Dvanásť dver som prešiel. Super. A oživiť by som sa chcel. Ale keď nemá Robuxy, kamo. Prisahám, že... Ja viete čo? Ja by som ukončil tú školu. Prameň, ale mňa to vyhodilo. Počkať, sorry, ľudia, ale ma to vyhodilo. Jak ma to, že vyhodilo? What the? Viete čo, toto je bolo. Ja som nie taká pračka ako totálna lopata. Viete čo? Ty si totálna lopata. Nejsem. To seš totálna lopata. Tam to nevíš. Kam ty si totálna lopata?